pievicu v spolupráci s Alexandrou Explorers Vloggers a Nicole Urbex. Našli sme opustenú šopu, alebo jak sa to volá, alebo ako by som to nazval. Najprv sa pozrieme na túto opustenú veľkú pivnicu, ktorú tu máme. Vlastne pomaly, opatrne, aby sme sa nezýbali dole. Pozrite sa na to. Takáto pivnica. Neviem, na čo sa to mohlo používať. Toto, pardon, som si prehodil telefón do druhej ruky. Ale skôr asi ako sklad uhlia. Pravdepodobne podľa tohto okienka. A my ideme ďalej. Už tu cítiť tú takú plieseň a hríby v jednom. Tu máme takúto starú lopatu. Ako môžete vedieť, Urbex má svoje pravidlá. Nič neodnášať, len fotky, videa a závitky a nič iné. Áno, všetko necháme na mieste tak, ako je. Takže neberieme nič. My sa ideme povedať na poschodie, čo tu nájdeme. Chceli poďakovať sponzorovi Hasanovi Vasiliovi za nádherné 360 stupňové kamery, ktoré nám dodal, za krásne dva taktické nože, ktoré si už ešte ukážeme vo videu. No a my sa nachádzame už na tom danom vrchu. Dole bola tá pivnica, ktoré sme boli ako prvej. A nevy napodobňujete naše kroky. Pýtate sa, že prečo? Dnes vám to ukážem. Vidíte? Všetko spráchnivené. Čiže riskovať naše kroky. Keď už chcete ísť, tak len na vlastné riziko. Nikoho na to nenavádzame. Týmto by sme chceli pozdraviť našich rodinných známych z kanálu Homba s Zastračeným a Mary Urbex. Týmto vás zdravíme. Ahojte, kačkovci. Tu sa to tiež rozpadáva. A pýtajte sa, prečo teraz nevyjde 360 stupňové video. Je na to ľahká odpoveď, jednoduchá. V roku 26 budú už nové 360 stupňové videá. Tieto dva, ktoré som dal, bola iba upútavka, aby ste vedeli, čo nás čaká, alebo čo vás čaká, milí fanúšikovia. A čo sa týka tých taktických nožov, ktoré nám dodal náš sponzor Hasan Vasiliev, Charašo, braťuška, tak sú to takéto krásne taktické nože, aby ste videli, áno, ktorý som dostal aj ja, aj moja žena. Ešte nás tam čaká vygravírovanie na názov našich YouTube kanálov. A pre dnešok tu je všetko z tohto videa. Zanechajte like, koment, odber a Ahmad Sila, Allahu Akbar.